Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Electron Jazz. Tu sa venujeme vývoju desktopových aplikácií. Pokračujeme v téme okno prehľadača. Okno prehľadača nám vytvára a kontroluje okna prehľadača. Je to súčasťou, defaultne, je to súčasťou hlavného procesu a ten hlavný proces nám predstavuje súbor nazvaný konvenčne main.js. Ja som si ho nazval slovenským názvom hlavný.js. Je to vstupný bod do každej elektronovej aplikácie, kontroluje životný cyklus aplikácie, od jej otvorenia až po ukončenie. Manažuje tiež natívne elementy, tak ako sú menu, menubar, dock, to nájdeme na iMacoch, tray, na Windowsov. Hlavný proces je zodpovedný za vytváranie nových renderovacích procesov v aplikácii. Má v sebe zabudovaný plný Node API. Tento hlavný proces, tento súbor je špecifikovaný ako vlastnosť main v tom balíčku package.json. To sme robili, sme nastavili vstupný bod v našom prípade na app:hlavny.js a potom keď sme tam pridali skript start, štartujeme tento hlavný súbor pomocou electron bodka. V Chromiume, čo je open source verzia prihľadača Google Chrome, sa na tento proces odkazuje ako na prihľadačový proces. To je kvôli tomu, aby sa predišlo zmetkom s renderovacími procesmi. Pozrieme si ešte, čo sú to tie renderovacie procesy. Je to proces v tom okne, ktorý vytvorí hlavný proces. Na rozdiel od hlavného procesu, ten je jeden, týchto renderovacích procesov môže byť viacej, sú od seba oddelené, môžu byť tiež skryté v normálnych prihľadačoch. Webové stránky bežia v pieskovisku, to znamená, že nemajú prístup k natívnym zdrojom. Aplikácie Electronu však využívajú silu Node.js a majú prístup k týmto nízkourovňovým operačným operáciám. Môžeme sa vrátiť späť na tú stránku o okne prehľadača. Môžeme si to zopakovať. Takto sme si vytvorili v hlavnom procese prístup k tomu modelu Browser Window. My tam ešte používame aj modul App. Keď si vytvárame nové okno prehľadača, môžeme určiť jeho šírku, výšku. Môžeme pridať do nášho programu ešte tieto riadky kódu, ktoré určujú, že keď to okno zatvoríme, tak nastavíme späť ten ukazovateľ na null, aby sme šetrili zdroje. Takže môžem si otvoriť terminál. Prejdem do priečinku Electronko. A tu si môžem spustiť Visual Studio Code.
Môžem vám ešte ukázať pre zopakovanie ten balíček JSON. Tu máme nastavenú vlastnosť main na ten hlavný main súbor a skript máme v štarte Electron Plus. Tak teraz ideme do toho súboru hlavný JS a môžeme nastaviť, že keď to hlavné okno uzatvoríme, takže keď nastane udalosť uzatvorenia, táto udalosť, táto udalosť je emitovaná okamihu uzatvorenia okna, tak vtedy chceme, aby sa stalo nasledovné. Použijeme šipkovú funkciu a chceme, aby sa nastavil ten ukazovateľ hlavného okna späť na null, ako to bolo tu na riadku 2. Takže rovná sa null. Nič by sa nemalo v našej aplikácii zmeniť. To je len interná záležitosť, že šetríme zdroje. Uložím to. A keď si našu aplikáciu spustíme pomocou npm start, tu máme to okno, v ktorom sa postupne zobrazí tá stránka. Máme nastavené zobrazenie môjho YouTube kanálu. Pokračujeme ďalej. No a teraz si vytvoríme ďalšie okno, pretože ako bolo povedané, máme jeden hlavný proces, ale môže byť viacej renderovacích, vykreslovacích procesov. No a dáme si zobraziť v ďalšom okne nejakú našu vlastnú lokálnu stránku. Tam použijeme protokol file. No a hlavný proces, ako bolo povedané, má prístup k API Node.js, tak môžeme použiť toto. To nám určuje celú cestu k nášmu súboru, ale keďže my to máme urobené tak, že ten hlavný súbor sa nachádza v priečinku app, nebude to presne takto isto, ako je to tu, to deedname bude obsahovať aj app. Tak najskôr si ukážeme hodnotu tej premennej deedname. Tam má ukazovať priečinok, v ktorom sa nachádza daný súbor. Tak dáme si vytlačiť deedname. Môžeme to dať hneď aj na začiatku. Takže do konzoly vytlačíme deedname. Dve podtržitka deedname. Tento hlavný proces sa ponáša na ten server, na serverový proces, pretože výstup konzoly ide do terminálu. Do toho terminálu, kde aj spúšťame náš program. Zastavíme tento proces a znova ho spustíme. A keď sa sem pozrieme, tak tu máme hodnotu toho deedname. Vidíme, že to končí app. To je dôležité, keď budeme vytvárať tú adresu. Pretože keď otvárame súbor pomocou nahraj URL, tak tam treba celú adresu, absolútnu adresu. Tak môžeme si toto dať preč, už vieme, aká je hodnota deedname. Vytvoríme si tu druhé okno. Tiež na úvod bude null. Mali by sme to null nastaviť aj pri uzatvorení tohoto okna.
Troška si to podelím. Takže elektrón je pripravený. Hlavné okno, teraz si vytvorím vedľajšie okno, alebo nazval som to druhé okno. Zatiaľ nebudem určovať ani výšku, ani šírku. Nechám defaultnú veľkosť. Si to poddelujem po tých dvojiciach. Teraz idem určovať tú adresu, ktorá sa nahrá do toho okna. Budem musieť použiť tie spätné apostrofy, aby som priamo do toho reťazca mohol vložiť tú premenu dir name. Takže protokol súbor dvojbodka lomitka. Teraz tam vložím hodnotu tej premennej pomocou syntaxe $ množinová zátvorka a v tej množinovej zátvorke bude ten dir name. Ten priečinok, kým sa dostaneme až po app a lomeno index.html. No a môžem si nakopírovať aj toto. Alt Shift šipka dole, zmením to na druhé okno. A môžem to zmeniť aj tu, aby sme korektne ukončili našu aplikáciu. A ideme urobiť ten súbor index.html. Momentálne je prázdny. Napíšem výkričník tabulátor a dám titulok druhé okno. Môžem vložiť nejaký text, dajme tomu do odstavca. Použijem lorem, čo mi vytvorí taký nezmyselný text podobajúci sa na latinčinu. A skontrolujem, či nemám nejakú chybu v tej adrese. To sa môže kľudne stať. Takže Ctrl-C a znova spustím. Vidíme, že sa nám otvorili dve okná. Do tohto prvého by sa mala nahrať YouTube, ale je tam nejaká interná serverová chyba, ktorú má vyriešiť tým trénovaných opic. A tu máme ten text lorem ipsum. Môžeme sa vrátiť späť do VS Code a môžeme tu napojiť ešte aj CSS, aby sme si ukázali, že to naozaj funguje ako v obyčajnej webovej stránke. Takže použijeme link a môj názov sú štýly CSS. Štýly CSS mám tu. No a môžeme tam dať štýl pre telo. Nejakú vlastnosť môžeme nastaviť, pozadie, farbu. Background color. A nastavíme farbu zlatého prútu. Uložíme. A teraz, keď opäť zastavíme, program spustíme ho, malo by to okno mať žlté pozadie, ale nefunguje to. Musím zistiť, kde mám chybu. Takže body, background, color, goldenrod, index, style sheet, štýly CSS. A z akého dôvodu mi to nefunguje? Štýly CSS, background color, golden rond, mám to uložené.
link by mal byť správny, štýlit CSS. A napriek tomu tam nie je tá žltá farba. Z akého dôvodu? Vrátime sa späť do toho terminálu. Aplikácia je tu. Keď si dáme View, máme tu vývojárske nástroje a máme tu nejakú chybu. Musím sa dostať do tej konzoly. Konzola je tu. Zväčším si to na celú obrazovku. Ako tu mám chybu? Nenašiel súbor štýly CSS. Takže dáva tu nejakú medzeru medzi to. Takže ideme späť tu. Toto možno vadí, že sa mi to rozdelilo na viacej riadkov. Uložím to. Ideme na Elektron. Mám tu len jedno okno. Toto zatvorím teraz. Skúsim stránku obnoviť. To by malo byť View, Reload. A už to funguje. Zväčším ten text, aby ste ho videli. Keď mením index.html, nemusím obnovovať aplikáciu pomocou Ctrl-C. Stačí iba obnoviť vlastnú stránku. Tak ten text vložím nie do P, ale dám tam nejaký H1. Ešte zmením koncovú stránku. Uložím to. Aplikácia. View. Znovu nahraj. A máme tu žlté pozadie a aj väčší text. Prvý proces, prvý renderovací proces a druhý renderovací proces. Ideme späť na dokumentáciu. Ono ste všimli, že keď sa mi nahráva tá YouTube stránka, tak chvíľu to trvá. Najskôr je tá stránka biela, potom to blikne a objaví sa tam ten text a potom ešte o chvíľu to video. Keby sme to chceli zmeniť, to znamená, keď nechceme, aby sa tá stránka postupne nahrávala, čo nie je dobré pre natívne aplikácie, tak môžeme využiť túto udalosť pripravený na ukázanie. Najskôr nastavíme pri vytvárení toho okna prehľadača show na false a potom pridáme ovládač pre udalosť pripravený na ukázanie. Tá udalosť nás zaujíma iba raz, tak tam miesto on môžeme použiť ons a vtedy až to okno ukážeme. Tak najskôr si ešte pozrieme, ako to vyzerá teraz. Ideme sem. Ukončíme to. A znovu spustíme. Mnohí si všimli, aj keď to okno bolo schované za týmto druhým oknom, ako sa to postupne nahralo a to ideme zmeniť. To bude posledná vec, čo ešte stihnem urobiť. Takže sem dáme. Môžeme to tiež zrušiť. Túto šírku, výšku a prehodím aj poradie, aby sa mi to
hlavné okno zobrazilo nad tým druhým oknom. Tu dáme, že ukázať false. Keby som tu dal takto, tak toto okno sa mi vôbec nezobrazí. Keď dávam show false, niekde musí byť nastavené to ukázanie. Takže teraz, keby som to spustil, ukončím a spustím, tak sa mi objaví iba to žlté okno. Aj tu ste videli, že chvíľu bolo pozadie biele, až po čase sa objavilo žlté. Takže pridáme pre to hlavné okno ďalší riadok kódu. Takže hlavné okno, udalosť raz, nás zaujíma, a meno udalosti bude, vyskytuje sa tam slovo show, toto, pripravená na ukázanie, a keď je to okno už pripravené na ukázanie, že má náhradný kód, až tedy ho zobrazíme. Takže dáme hlavné okno, bodka, ukáž, show. Je to metóda. Uložíme. Môžeme opäť zastaviť, Ctrl C a spustiť npm start. A teraz by sa malo to druhé okno objaviť až tedy, keď je stránka pripravená, že už má kód nahraný a pripravený na renderovanie. Týmto by som ukončil druhý diel série, kde sa venujeme Electron.js.